Časový deň, buď aktualizovaný z domova či zo zahraničia. Správy Rádia Myšiačik. Záchranári pomohli v Malej Fatre mladému turistovi po epileptickom záchvate. Z Ruska po silnom zemetrasení hlásia prvých zranených, na Havaji znejú sirény. Jablčník ani Duša nepostúpili z rozpláv do semifinále. Dnes polooblačno a s prípadnými prehánkami iba ojedinele. Vieme počúvať správy o 8. Dobré ráno. Horské záchranári z Malej Fatry pomohli v utorok popoludní 15-ročnému českému turistovi, ktorý mal počas túry z Podžiaru k Novým Dierom epileptický záchvat. Informovala o tom Horská záchranná služba na svojej webovej stránke. Doplnila, že chlapec náhle začal pocitovať nevoľnosť spojenú so silnými svalovými krčmi a dezorientáciu. Vďaka poskytnutiu GPS úradníc mapy bola výrazne uľahčená lokalizácia pacienta. Na pomoc mu pozemne vyrazili dvaja profesionálne horskí záchranári a jeden zmluvný dobrovoľný záchranár Horskej záchrannej služby. Po príchode na miesto mladému turistu vyšetrili, ošetrili, podali mu medikalizovanú liečbu a na nosidlách ho transportovali ku kolíbe Podžiar. Následne bol trenným vozidlom Horskej záchrannej služby prevezený do Štefanovej, kde bol odovzdaný do starostlivosti privolanej posádke rýchlej zdravotnej pomoci. Priblížila zásah Horskej záchrannej služby. Po silnom zemetrasení pri pobreží ruského poloostrova Kamčatka hlásia zo zasiahnutých oblastí na ruskom ďalekom východe prvých zranených. Americký geologický inštitút TARI medzičasom zvýšili ohľad magnitúdy z 8,7 na 8,8. Ide o najsilnejšie zemetrasenie od roku 2010, keď podobne silné otrasy zasiahli celú časť Chile. Upozornil na to agentúry AFP, AP, TSS, píše TSR. Žiaľ, evidujeme pacientov, ktorí sa zranili počas zemetrasenia. Všetci sú v uspokojivom stave a v súčasnosti nie sú hlásené žiadne vážne zranenia. Citovala TSS ministra zdravotníctva Kamčatskej oblasti Olega Melníková. Podľa ruskej agentúry Interfax nedaleko Kamčatky meteorológovia spoznali tsunami vysoké 3 až 4 metre. Vlny už zasiahli prístav v meste Severokruisk v severnej časti Krulských ostrovov. Na sociálnej sieti X sa šíria zábery zaplavených budov. Miestny gubernátor predtým informoval, že 2000-ové mestečko evakuujú. Varovala pred vlnou tsunami aj vydali to pre pobrežie amerických štátov Havaj a Aljaška, ako aj pre ostrovy Guam a Midway. Úrady na Havaji ľudí vyzvali, aby sa z pobrežia presunuli do vyvýšených oblastí. V hlavnom meste Honolulu sa rozvúšťali sirény, na cestách sa tvoria zápchy. Šport z domova i zo sveta na rádiu Myšiačik. Slovenskí plavci František Jablčník a Matej Duša sa v stredu na majstrovstvách sveta v Singapúre nedostali z rozplav do semifinále. Jablčník obsadil v disciplíne 200 metrov a pol preteky celkovo 35 miest časom 2 minút a 4 sekúnd. Ďaleko od postupu medzi elitnú 16 bol aj Duša na 100 metrov voľným spôsobom. V rozplavách mu patrila celkovo 55. priečka. Keď dosiahol čas 51 sekúnd, na prienik do semifinále bol potrebný výkon 48,33 sekundy. Buďte v obraze, čo sa deje nad vami. Počasie Rádia Myšiačik. Dnes prevažne polooblačno, miestami prechodňa až veľká oblačnosť, ojedinele najmä v horských oblastiach prehánky, možno spúrky. Dnes najvyššia denná teplota 22 až 27 stupňa, na severe miestami okolo 20 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 11 stupňov. Počúvali ste správy Rádia Myšiačik, príjemné ráno vám praje Michal.